pôvodne na Slovensku asi 150 detských onkologických pacientov. Ako deti vnímajú, že majú rakovinu? Zvládajú liečbu a úkony s ňou spojené? A keď niekto príde na našu kliniku, na kliniku detskej hematológie a onkológie, tak pre každého jedného rodinu, pre každú jednu rodinu, pre každé jedno dieťa, to je naozaj šok. A nie je to ľahké, pretože väčšinou tieto deti boli deti, ktoré boli doteraz úplne zdravé. Mnohé z nimi nikdy im nič nebolo, nebrali žiadne lieky a naraz majú takéto vážne ochorenie, takže ocitnúť sa u nás a vlastne také tá prvá, určite to prvé je taký veľký strach, čo ma čaká, čo to bude. Takže prvý týždeň, prvý mesiac je určite nesmierne ťažký, hlavne pre také adolescentov, pretože naozaj sú, a pre každého jedného. Vlastne ten život sa úplne zmení, otočí sa hore nohami. Rakovina je citlivá téma a o to viac, ak ňou trpí rodinný príslušník. Akým spôsobom oznamujete rodičom, že práve ich dieťa ochorelo? Tak snažíme sa samozrejme veľmi citlivým spôsobom. Každá rodina je iná, každé dieťa je iné, každá situácia je iná, ale v prvom rade sa snažíme, aby sme s tými rodičmi, ktorými sa stretneme, aby sme boli v priestore, ktoré je bezpečné, čiže v takom pokojnom prostredí. Neoznamujeme im to niekde len tak na chodbe, nepovieme im to len tak a nenecháme ich. Čiže uvedomujeme si vážnosť tej situácie, takže sa snažíme, aby sme vytvorili také pokojné, bezpečné prostredie a rešpektujeme znova tú rodinu. Oznámime diagnózu, ktorú má, čiže u nás je naozaj snaha neklamať, hovoriť pravdu, ale veľmi citlivým spôsobom a vždy čakáme na to, čo tá rodina je schopná absorbovať, pretože pri tých prvých oznamovaniach naozaj si ľudia toho veľmi veľa nezapamätajú, takže potrebujú najskôr spracovať tú informáciu, že vôbec musia byť na detskej onkológii, že ich dieťa má onkologické ochorenie, takže potrebujú určite čas. Takým pravidlom zlatým je, že najskôr empatia a potom fakty. Takže potrebujeme sa naladiť na tú rodinu. Využívame určite aj také ticho, taký pokoj a čakáme na to, čo potrebujú vedieť v tej chvíli. Takže najčastejšie každá rodina potrebuje počuť, že to je liečiteľné ochorenie, takže snažíme sa podľa toho, aká to je diagnóza, vysloviť aj tú nádej na to vyliečenie, aj to, aké sú šance. Ale vždy naozaj čakáme na to, čo tá rodina potrebuje v tej chvíli vedieť. To informovanie o tom, že dieťa má onkologické ochorenie, to nie je jednorazový rozhovor, ale to je proces. Takže opakovane je potrebné s tou rodinou hovoriť. Okrem toho, že s nimi hovoria lekári, hovoria s nimi náš psychosociálny tím, hovoria s nimi naše sestry. Takže naozaj je snaha, aby tie prvé dni, prvé týždne pochopili, o čo ide, pochopili, aká tá liečba je a čo my od rodičov potrebujeme a akým spôsobom môžu oni byť zapojení a pomôcť pri starostlivosti o ich dieťa. Ako sa rodine zmení kolobek života po oznámení takejto správy? Ja čo môžem vidieť je, že naozaj to do tej rodiny veľmi zasiahne, pretože predovšetkým, ak je rodina, ktorá je početnejšia, je tam viacej detí a ak bývajú ďalej od Bratislavy, tak ten zásah už je len v tom, že mama musí ostať s jedným dieťaťom, väčšinou teda v nemocnici, hlavne na začiatku. A tá druhá časť rodiny, otec, ktorý je živiteľ rodiny, musí pracovať a zabezpečiť starostlivosť o ostatné deti. Takže vždy sa snažíme akože pomôcť aj tej rodine na tom začiatku, aby pri tej adaptácii si našli spôsob, kde nájdú také, hovoríme, že vonkajšie zdroje pomoci, ak majú babky, tety, sestry, proste niekoho, kto im môže pomôcť a potom takéto tú vnútornú silu ďalej s tým bojovať. Čiže vonkajšie a vnútorné zdroje na to, aby sa zmobilizovali a aby vedeli v tejto novej situácii fungovať. Je dokázané, že 60% rodín s takýmto ochorením sa dokáže takéto zdroje nájsť a dokážu nájsť takú novú formu toho fungovania tej rodiny. Ale potom samozrejme, keby viete si predstaviť, že keď niekto nemá manžela, alebo je to sama mama, má ďalšie deti, alebo naopak je to otec, ktorý kde nie je mama, alebo je to nejaká krízová rodina, kde je aj mama chorá. Takže to sú naozaj veľmi ťažké situácie, ktoré si vyžadujú veľmi komplexný prístup a komplexnú starostlivosť. Čiže nie je to len o to dieťa, ale aj o tú širšiu rodinu. Tiež je to veľmi individuálne a personalizované, teda ušité na tú rodinu.
Ako by ste zhodnotili slovenské zdravotníctvo v porovnaní so zahraničím? Takže ja pracujem na klinike detskej hematológie a onkológie, môžem hodnotiť naše oddelenie a vlastne my tu máme opakovanie návštevy zo zahraničia, mali sme aj minulý rok a aj tento rok, budúci týždeň, budeme mať teda návštevu odborníkov z Filadelfie, s ktorými spolupracujeme a vlastne aj keď tu oni boli, tak naozaj to tak vnímali, že vlastne tá liečba, tá štandardná liečba je úplne rovnaká ako u nich. Takže myslím si, že slovenské zdravotníctvo v našich podmienkach našej kliniky pre naše deti zabezpečujeme všetku liečbu, ktorú potrebujú, všetku štandardnú liečbu, podpornú liečbu. Tak akože v tomto vnímam, že aj lekári, sestry, zdravotnícky personál naozaj sú porovnateľní so zahraničím. A myslím si, že slovenské zdravotníctvo, moja predstava je taká, že by mohlo, že môžeme si povedať, že fungovať bude vtedy, keď nikto z nás nemusí nikomu volať, že mám tohto chorého, vybav mu niečo. Čiže keď začnú veci fungovať tak, že nemusíme nikomu volať, ale všetko pôjde transparentne, jasne, štandardne, tak orientované na pacienta, že on nebude mať potrebu a bude mať dôveru v zdravotníctvo, tak si môžeme povedať, že to funguje.